Premýšľali ste niekedy nad tým, čo sa skrýva za každodennou rutinou? Predstavte si, že ste na opustenom ostrove, že ste svedkami zločinu a potom nájdete skrytý poklad. A to všetko ešte predtým, ako sa stanete dospelými. Vítajte vo svete Toma Sawyera. Na juhu Spojených štátov, na brehoch rieky Mississippi, leží pokojné mestečko St. Petersburg. Tu sa začínajú dobrodružstvá Toma Sawyera. Život v St. Petersburgu plynie ako rieka, nepredvídateľný ako počasie. Ponoríme sa do románu Marka Twaina, dobrodružstva Toma Sawyera, który dodnes fascinuje deti i dospelých. Aerul este parfumat cu miros de flori, iar o atmosferă de bucurie plutește în aer. Soarele scaldă străzile prăfuite ale orașului St. Petersburg, unde viața curge liniștită și fără griji. O adevărată imagine a unei lumi de mult apuse. Grădini verzi se întind de-a lungul gardurilor albe. Și plimbându-ne printre ele, aproape că ne putem imagina la bordul unui vapor cu aburi care navighează pe Mississippi. Sau poate pe Dunăre. Copiii aleargă după licurici la lăsarea serii, amintindu-ne de propriile noastre jocuri din copilărie. Aceasta este lumea lui Tom Sawyer, plină de posibilități nesfârșite, unde imaginația nu are limite, iar libertatea este tovarășul său credincios. Alături de prietenul său loial, Huckleberry Finn, el trăiește aventuri care îi pun la încercare curajul, loialitatea și simțul dreptății. Tom Sawyer, meno, ktoré sa ozýva domami St. Louis a nesie so sebou nádych obdivu, strachu a priznajme si aj štipku šarmu. Je to majster nezbedností, neposedný duch, ktorý vždy nájde nové spôsoby, ako potrápiť svoju tetu Polly. Jeho strapaté vlasy a oblečenie zašpinené atramentom prezrádzajú dobrodružnú a živú povahu. Zvedavý, šarmantný a obdarený odzbrojujúcim úsmevom, Tom má schopnosť premeniť obyčajné na výnimočné svojou bohatou fantáziou. Na svet sa pozerá cez šošovku, ktorá zväčšuje emócie a zmenšuje následky. Jeho nezbednosti vedia poriadne preveriť trpezlivosť dospelých, no v jeho odvahe je niečo, čo si nás podmaňuje. V jedno horúce a slnečné sobotné ráno dala teta Polly Tomovi Sawyerovi poriadny trest. Natrieť plot. Plot sa zdal nekonečný, ako by sa mu vysmieval z jeho túžby po dobrodružstve. Ale Tom, ako to už mal vo zvyku, dostal nápad. Začal maľovať s prehnanou vážnosťou a teatrálne vzdychal. Každý ťah štetcom bol plný úsilia a sústredenia. Zakrátko sa objavili jeho kamaráti, užívajúci si voľný deň. Ale Tom bol úplne pohltený prácou, každý pohyb štetca sa stal posvetným rituálom. V Tomovom srdci má Huckleberry Finn zvláštne miesto. Huckleberry je pre Toma rovnako odlišný, ako je divoký Mississippi od upravenej záhrady tety Polly. Vo svojom ošúchanom oblečení a s roztrapatenými vlasmi je Huckleberry zosobnením slobody. Sirota, ktorá sa nikomu nemusí zodpovedať a žije podľa vlastných pravidiel. Ich priateľstvo je plné dobrodružstiev, šepkaných tajomstiev a túžby žiť slobodne, bez obmedzení spoločnosti. Toma fascinuje Huckleberryho sloboda. To, ako dokáže zmiznúť v lese na celé dni, nájsť si v prírode potravu a riadiť sa len jej zákonmi. Spoločne objavujú tie najskrytejšie zákutia mestečka St. Petersburg, ich smiech sa ozýva medzi stromami a ich fantázia plynie rovnako voľne ako nekonečné vody Mississippi. Vlhký vzduch nesie sladkú vôňu kvetov jazmínu. V diaľke ticho pretína krkanie žiab. Dorastajúci mesiac vrhá tajomné tiene na starý cintorín v St. Petersburgu. Tom a Huck s ukradnutými jablkami vo vreckách a so zmesou strachu a vzrušenia v srdciach sa odvážia vstúpiť na toto zakázané miesto. Vzduch je studený ako ľad, keď sa predierajú pomedzi náhrobné kamene. Zrazu sa v diaľke objaví mihotavé svetlo, ktoré ich láka do hlbín cintorína. Ukrytí pod hrčovitými koreňmi starého duba sa stanú svedkami niečoho, čo ich hlboko šokuje. 3 siluety s tvárami skrytými v tme zúrivo zápasia. Toma a Hucka zachváti paralizujúci strach, keď si uvedomia, že narazili na temné a nebezpečné tajomstvo. Tajomstvo, ktoré by mohlo byť príliš ťažké uniesť. Svetlo z mihotavého lampáša tancuje na tvárach troch mužov, odhaľujúc ich drsné črty. Tom a Huck sú skameneli od strachu. Spoznávajú mužov, Muff Potter, miestny opilec, a Indian Joe, ktorého oči hrozivo žiaria v matnom svetle. Joe, postava opradená tajomstvom a fámami, stojí sklonený nad bezvládnym telom. Je to mestský lekár, vážený doktor Robinson. V
tom Joe vloží zakrvavený nôž do trasúcich sa rúk Muffa Pottera a na tvári sa mu rozprestrie surový úškrn. Ako blesk z jasného neba, Tom a Huck chápu vážnosť situácie. Skôr než Joe zmizne v temnote, chlapci zostávajú stáť ako obarení, snažiať sa spracovať hrôzu, ktorej boli práve svedkami. Tom a Huck cítili, ako im srdce bije až v krku. Strach ich dusil, keď sa dvíhali zo zeme. Bežali tak rýchlo, ako im nohy stačili preč z cintorína, s hrozným obrazom vrytým do pamäti. Ťarcha tajomstva ich tlačila na pleciach, zatiaľ čo bežali v mesačnom svite. Každý nádych niesol ozvenu strachu. Nakoniec dorazili na svoje obľúbené miesto, k brehu rieky. Úplne vyčerpaní sa zrútili na zem, srdcia im divo bilo v hrudi. V tichosti, zaliati mesačným svitom, uzavreli krvnú zmluvu, prisahali, že si tajomstvo uchovajú navždy. Dni sa menili na týždne a každý deň sa zdal Tomovi ako večnosť. Tajomstvo, ktoré nosil v srdci, bolo čím ďalej, tým ťažšie, ako kameň uviazaný o jeho dušu. Trápili ho nočné mory a vyhasnuté oči doktora Robinsona ho akoby pozorovali z temnoty. Jeho niekdajšia veselosť sa zmenila na melancholické ticho a jeho úsmev bol teraz taký vzácny ako slnečný lúč v daždivý deň. Teta Polly si myslela, že je to len nejaká choroba a tak skúšala všetky svoje babské recepty, ale nič nepomáhalo chudákovi Tomovi. Bolo to ako snažiť sa zašiť otvorenú ranu kúskom látky. Aj Huck cítil ťarchu tajomstva. Uzavrel sa do seba a hľadal pokoj v lese, ako zviera, ktoré sa skrýva vo svojej nore. Náš milý Tom Sawyer, vždy hľadajúci dobrodružstvo, teraz cíti niečo silnejšie ako akýkoľvek poklad alebo žart. Tento pocit je láska. Vyvolenou Tomovho srdca je Becky Thatcher, jeho nová spolužiačka. Jej príchod vyvolá medzi Tomom a jeho kamarátmi poriadny rozruch. Becky si všetkých získava svojimi zlatými kučerami, modrými očami a žiarivým úsmevom, ale Tom je očarený najviac. Tom sa ju snaží všetkými možnými spôsobmi zaujať. Robí všelijaké kúsky, hrá sa na hrdinu, ale väčšinou sa stane terčom posmechu. Zakrátko medzi nimi vznikne milé priateľstvo. Plaché pohľady počas vyučovania, šepkanie cez prestávky a dokonca aj pár tajných chvíľ, kedy sa držia za ruky. V jaskyni je všírny a vlhký vzduch. Tom a Becky sa s kamarátmi vydávajú na dobrodružnú výpravu do McDougalovej jaskyne. Vybavení lampášmi a plní očakávania vstupujú do chladnej tmy. Ich smiech sa odráža od vlhkých stien. Tom, vždy pripravený na žartík, sa trochu zdrží. Snaží sa zapôsobiť na Becky svojimi tajnými znalosťami o jaskyni. Držia sa za ruky a zablúdia hlbšie do labyrintu. Ich smiech pomaly utícha, ako ich obklopuje tma. Stratení a dezorientovaní kričia o pomoc, ale ich hlasy sa strácajú v zlovestnom tichu. Strach sa zmocňuje ich srdc, zatiaľ čo ich tma ako hrozivá opona úplne pohltí. Slnko zapadá za obzor a farbí vody rieky Mississippi do zlata. Na hladine sa kreslia dlhé tiene. Malá plť s 3 postavami na palube sa vzdialuje od blikajúcich svetiel mesta St. Petersburg. Tom Sawyer, Huck Finn a Joe Harper, unavení z mestských pravidiel, sa vydali na vzrušujúce dobrodružstvo, odvážny útek na Jacksonov ostrov. Zanechali za sebou školu, učenia, výčitky dospelých a hľadajú svet, kde by platili len ich vlastné zákony. Jacksonov ostrov, opradený tajomstvom a legendami o pirátoch, sa stal ich tajným útočiskom. Tu sú objaviteľmi, priateľmi a jedinými, ktorí sú zodpovední za svoj osud. Nad St. Petersburgom sa rozhostilo ťažké ticho. Správa o zmiznutí Toma Sawyera sa šíri ako oheň a smútok sa zmocňuje obyvateľov ako hustá hmla. Teta Polly, zúfalá od žialu, hľadá svojho synovca. Slzy jej stekajú po tvári ako rieka, zatiaľ čo prosí nebo o zázrak. Ľudia sa zhromažďujú v miestnom kostolíku, ich hlasy sa spájajú do smutnej melódie smutočných hymnov a súcitia s tetou Polly. Pohrebná omša sa začína, vzduch je ťažký od vône ľalí a iných kvetov, zmiešanej s tichým plačom smútiacich. Zrazu, uprostred kňazovej modlitby, ticho pretrhne zvuk, ktorý všetkých ohromí. Vo dverách kostola sa objavujú Tom, Huck a Joe, živí a zdraví, vracajúci sa z ostrova. Ich príchod všetkých prekvapí. Vzduch v súdnej sieni bol ťažký, až sa dal krájať. Ľudia z mesta sa zhromaždili, nedočkaví, kedy sa dozvedia pravdu. Medzi nimi sedel Muff Potter, s tvárou poznačenou strachom a zmetením. Ťarcha lži visela vo vzduchu. Tom Sawyer sledoval všetko z diaľky, s ťažkým srdcom a myšlienkami inde.
Obrazy tej noci na cintoríne ho prenasledovali, pretože on poznal pravdu. Videl to na vlastné oči. Indian Joe, stelesnenie zla, spriadal svoju sieť klamstiev. Hovoril s takou istotou, že jeho slová robili z Muffa Pottera vraha. Ľudia mu začali veriť. Semienko pochybností bolo zasiate. Každé obvinenie bodalo Toma ako nôž. Napätie by sa dalo krájať. Tom sa pozrel na Hooka a v jeho očiach uvidel ten istý strach. Ďarcha tajomstva, ktoré zdieľali, sa stala neznesiteľnou. Nastala chvíľa pravdy. Všetci zatajili dých. Vzduch bol ťažký, nabitý napätím. Tomové slova sa niesli súdnou sieňou. Zrazu ako blesk z jasného neba sa Indian Joe postavil. Tvár mal skrivenú neovládateľným hnevom. Jeho oči blčali zlosťou. Vyžarovala z neho zúrivá energia. Utiekal pred spravodlivosťou. Tomovo srdce bylo ako splašené, keď sledoval Indiana Joe a miznúceho v prachu a tme. Aj keď povedal pravdu, zmocnil sa ho nový strach. Indiánova pomsta. Aké budú následky odhalenia pravdy? Napriek hroziacemu nebezpečenstvu Tomovi odľahlo. Vedel, že urobil to, čo musel. Nech sa stane čokoľvek. Muff Potter, konečne zbavený falošných obvinení, objal Toma so slzami vďačnosti v očiach. Celé mesto bolo chlapcovi vďačné. Prípad Muffa Pottera sa stal zlomovým bodom v Tomovom živote. Čelil svojim strachom, bojoval proti nespravodlivosti a z tejto skúsenosti vyšiel silnejší. Ale príbeh sa ešte neskončil. Indian Joe bol stále na slobode a na svoje objavenie čakal ukrytý poklad. Dobrodružstva Toma Sawyera nie je len tak hociaká kniha. Je to pieseň o detstve, o radostiach a dobrodružstvách mladosti. Melódia, ktorá nikdy nezostarne. Rozpráva nám príbeh o sile priateľstva a o tom, aké dôležité je bojovať za to, čomu veríme, bez ohľadu na prekážky. Tom, so svojím šibalským úsmevom a neutíchajúcou túžbou po dobrodružstve, je stelesnením mladíckeho ducha a pripomína nám časy, keď bol svet plný zázrakov a kúziel. Mark Twain, so svojím jedinečným talentom rozprávača a hlbokým porozumením ľudskej povahy, vdýchol život všetkým radostiam, smútkom a starostiam detstva. Jeho postavy, od šibala Toma až po očarujúcu Becky Thatcher, až po desivého Indiana Joea, ožívajú na stránkach knihy a ich príbehy uchvacujú čitateľov všetkých vekových kategórií. Dobrodružstva Toma Sawyera je skutočným pokladom, príbehom, ktorý očaril už celé generácie. Pripomína nám, aby sme nikdy nezabudli na dieťa v nás, aby sme nikdy neprestali objavovať nové veci a aby sme vždy bojovali za to, čomu veríme, bez ohľadu na prekážky. Vydajme sa teda na dobrodružnú cestu do sveta Toma Sawyera a prežime spolu kúzlo dobrodružstva. Nezabudnite dať like, prihláste sa na odber nášho kanála, kde nájdete ďalšie literárne a dobrodružné videá a do komentárov nám napíšte svoje obľúbené momenty z dobrodružstiev Toma Sawyera.